Rozpočet Európskej únie na rok 2022 je samozrejme výsledkom kompromisu. Ja sám, aj moji kolegovia v Európskom parlamente by sme chceli určite ambicioznejší rozpočet, ktorý by dal ešte viac peňazí na tie pokrokové oblasti, ktoré nás posunú ďalej v našej nevyhnutnej zelenej aj digitálnej transformácii a zvýšia úroveň vzdelávania v jednotlivých členských štátoch. Ja som veľmi rád, že sa my aj s našou frakciou podarilo v Európskom parlamente presadiť navýšenie zdrojov na programy, ako je Horizont Európa, ktorý financuje vedcov a výskumníkov v rámci celej Európskej únie, že sa podarilo zvýšiť rozpočet aj na program Erasmus+, z ktorého benefitujú aj študenti zo Slovenska a môžu tak naozaj získavať svoje znalosti na prestížnych európskych univerzitách, že sa podarilo aj zvýšiť dotácie na program LIFE, ktorý hovorí o ochrane biodiverzity a rôznych environmentálnych, podpore rôznych environmentálnych opatrení a takisto aj program EU for Health, teda v podstate istý pilier novej Európskej zdravotnej únie, čiže že pôjdu peniaze aj pre zlepšenie a skvalitnenie zdravotnej starostlivosti a zdravia našich ľudí. Chcem ale zdôrazniť, že samozrejme tie financie by mohli byť vždy väčšie, ale je to výsledok kompromisu a myslím si, že aj to, čo sa nám podarilo, môže posunúť úroveň a kvalitu života našich ľudí ďalej, ale bude teraz záležať od schopnosti našej vlády na Slovensku, či tieto financie dokáže využiť, pretože ide o horizontálne programy, z ktorých peniaze nie sú priamo alokované každému štátu, ale každý štát musí predkladať v súlade a v súčinnosti s rôznymi aktérmi z danej oblasti tieto projekty. Tieto projekty musia byť dobre napísané a musia byť schválené Európskou komisiou. Čiže my musíme urobiť teraz na našej strane, na Slovensku, čo najviac preto, aby sme z týchto programov dokázali využiť čo najviac pre zdravie našich ľudí, pre zvýšenie kvality vzdelávania, ako aj pre študijné výmeny a zároveň aj pre zvýšenie podpory našich vedcov a výskumníkov.